Pneumat Systems predáva čistiace zariadenia a ponúka príslušenstvo a diely na vylepšenie čistenia, čo vám dáva možnosť vyrovnať sa s akýmkoľvek scenárom, ktorý môže nastať. Ramena rôznych dĺžok si môžete objednať od Pneumat Systems podľa potrieb vášho zariadenia. Všetky naše ramená sú teleskopické, s dĺžkou od 4 do 7 stôp až po 28 stôp, čo vám dáva schopnosť dosiahnuť celý obvod vnútornej časti sila. Pneumat ponúka celý rad čistiacich bičových súprav v závislosti od toho, s akým materiálom budete vo vašom zariadení pracovať. Počnúť s našimi štandardnými neiskrivými bičmi a našimi hviezdicovými neiskrivými bičmi, až po náš bronzový reťaz, ktorý sa používa v o niečo tvrdšom materiáli a opäť je neiskrivý vo výbušnom prostredí. Až po náš oceľový reťaz, agresívne štýlové kĺby používané v nehorľavom, nevýbušnom prostredí. Ďalším príslušenstvom od Pneumat Systems je olejový filter pre vašu pohonnú jednotku, ktorý sa mení s hydraulickým olejom. Máme tiež k dispozícii potravinársky hydraulický olej, ktorý používame v našich pohonných jednotkách a tiež tesnenia pre hlavu Dual Impact Bin Whip. Všetko, čo môžete potrebovať pre dokonalý zážitok z čistenia zásobníkov, si môžete objednať od spoločnosti Pneumat Systems a nájsť v manuáli k Bin Whip.